svatý, třikrát svatý, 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 vykoupil nás svatou krví. Náš Ježíš, Otec, Syn a Duch svatý, třikrát svatý, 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 vykoupil nás svatou krví. Láska, kterou si chráním,
láska. O, opravdová, ty si má cesta, ktorá mne vede do pravdy. Vietrá, ty si môj Ježiš, ty si má moudrosť, moudrosť, ty si má cesta. Vietrá, vás všetkých v mocnom, nádhernom mene Ježiš Kristus. Čítal som tam, čo teraz píšete tie správy, tak sa vám páčia tieto chvály. Ak chcete, tak sa obráťte na Armádu spásy Brno, Igor Mamojka, odtiaľ pochádzajú tieto chvály. Sú veľmi požehnané a dobré, ale poďme teraz na chvály, ktoré máme pripravené pre vás, spolu spojené samozrejme so slovom Božím. Verím, že budete rovnako
povzbudený a posilnený, ako som bol ja, keď ku mne Boh hovoril tieto slova. A verím, že to je zjavenie, ktoré nám dáva silu a schopnosť ísť naozaj vo viere vpred. Dnes bude také hlavné slovo a môžete si samozrejme otvoriť svoje Biblie a počas toho, ako budeme chváliť nášho Boha, tak môžete čítať a skúmať tieto slova. Sú v prvom liste Jána, v druhej kapitole, 15. až 17. verš. A tam je písané: Nemilujte sveta ani veci, ktoré sú na svete. Keď niekto miluje svet, nie je v ňom lásky otcovej. Lebo nič z toho, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí a chlúbna pýcha života, nie je z otca, ale je zo sveta. A svet ide tá jeho žiadosť, ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Oče, tak prosíme ťa o to, aby si nás uviedol dnes do chvála, do toho, aby sme mohli skrze toto slovo Božie prijať naozaj povzbudenie, posilnenie. Veď nás, prosím ťa, všetkých, občerství nás, Pane môj. Ak sú ľudia, ktorí potrebujú povzbudenie vo viere, ja ťa prosím, aby naozaj dnes prijali povzbudenie a posilnenie. Prosím, aby to bolo také občerstvujúce pre všetkých nás, toto spoločné stretnutie online. Ďakujeme, dávame to všetko do tvojich nádherných Božích rúk. Haleluja, Otče. Haleluja. Poďme chváliť nášho Boha. Amen. Haleluja. Každý deň chváliť, Pane Ježišu. Ťa nemusíme chváliť len naozaj, keď vysielame, ale môžeme ťa chváliť stále, Pane Ježišu. Každý chvíľu, každý čas, Pane. Haleluja. Ježiš je živý, kameň je odvalený, Ježiš je živý, v hrobe už neleží.
Ježiš je živý, spievajú všetci anjeli, celá zem sa veselí. Ježiš je živý, kameň je odvalený, Ježiš je živý, v hrobe už neleží. Ježiš je živý, spievajú všetci anjeli, celá zem sa veselí. Amen. Ježiš je živý, kameň je odvalený. Amen. Ježiš je živý, v hrobe už neleží. Ježiš je živý, spievajú všetci anjeli, celá zem sa veselí. Ježiš je živý, kameň je odvalený. Ježiš je živý, v hrobe už neleží. Ježiš je živý, spievajú všetci anjeli, celá zem sa veselí. Aleluja! Ježiš je živý, kameň je odvalený. Aleluja! Ježiš je živý, v hrobe už neleží. Ježiš je živý, spievajú všetci anjeli, celá zem sa veselí. Aleluja! Ježiš je živý, kameň je odvalený. Ježiš je živý, v hrobe už neleží. Ježiš je živý, spievajú všetci anjeli, celá zem sa veselí. A celá zem sa veselí. Amen, Ježiš. Aleluja. Takže poďme opäť trošku do slova Božieho. Ako sme čítali predchádzajúce verše, tak žiadosť tela, žiadosť očí a chlubná pýcha života, to sú veci, ktoré nie sú z Boha, ale sú zo sveta. A my vieme, že jedného dňa svet a všetko, čo je na ňom, tak vieme, že všetky tieto veci pominú. Viete, čo je dôležité, čo si musíme my uvedomiť? Ak tie veci, ktoré my žijeme pre Boha, pre Božie kráľovstvo, ak tie veci, ktoré my budujeme akoby pre Boha, a ak súčasťou tých vecí, ktoré budujeme, je žiadosť tela, žiadosť očí alebo chlúbna pýcha života, tak si musíme uvedomiť, že tieto veci neobstoja pred Bohom a nemôžu zostať pre večnosť. Ešte raz. A svet ide tá i jeho žiadosť. Ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Takže pozrite, ak to, čo my robíme pre Božie kráľovstvo, je pretože to chceme vlastne robiť, pretože chceme možno získať popularitu, pretože sa nám možno páči ten spôsob, ako sa pracuje v cirkvi. Možno to je miesto, kde sa my môžeme uplatniť, viete, lebo veľakrát sa stáva, že príklad človek, ktorý nenájde uplatnenie vo svete, tak môže nájsť uplatnenie v cirkvi a môže akoby budovať v úvodzovkách svoju kariéru a proste môže sa mu celkom dariť, ale vo finále môžeme zistiť jedného dňa, že tie veci, ktoré sme robili, tak neboli v skutočnosti pre Boha, ale bolo to pre nás, bolo to pre moje ja. Pre moju slávu, pre moje uspokojenie, proste pre mňa. A musíme si uvedomiť, že to, čo je pre mňa, tak nie je pre večnosť. Viete, ono to môže byť nádherné. Ono to môže byť nádherné. Viete, my si niekedy predstavujeme, že alebo povieme, a tento ako nádherne spieva. To je naozaj veľmi krásne. Alebo počujeme človeka, ako nádherne káže a my povieme, fú, tak to sú naozaj nádherné slova. Je to akoby próza,
to otvára moje srdce. Hej, môže sa nám to veľmi páčiť, ale v skutočnosti to vôbec nemusí byť určené pre večnosť. Môže to byť niečo, čo pochádza z tohto sveta. Viete, ako netvárme sa, že na tomto svete sú iba zlé veci. To nie je pravda, pretože pozrite sa, musíme si uznať, že napríklad piesne, hudba a tak ďalej, tento svet ponúka veľmi dobrú hudbu a veľmi dobré piesne, hej, ale musíme si uvedomiť, že táto hudba nemá význam pre Božie kráľovstvo. Áno, hudba tohto sveta je výborná pre súčasnosť, pre tento svet, ale keď skončí tento svet, tak skončí aj všetka tá hudba. Skončí. A takisto, viete, slovo Božie je slovo, ktoré pochádza priamo z Božieho srdca. Ale my ľudia vieme rozprávať nádherné veci. My vieme prinášať nádherné slova, my vieme prinášať múdrosť. Veď sa pozrite, nádherná próza, nádherné básne, umelci, ktorých si pamätáme 500, 300 rokov a stále tie slova v nás vytvárajú rôzne emócie, hej? Takže my ako ľudia dokážeme prinášať nádhernú poéziu, prózu a podobne, ale ešte raz opakujem, nemá to význam pre Božie kráľovstvo. A preto, bratia a sestry, my čokoľvek robíme pre Boha, tak sa musíme spýtať, je to naozaj pre môjho Boha, alebo je to pre mňa? Je to pre moju slávu? Je to pre moju zábavu? Je to preto, aby som uspokojil niekoho? Alebo je to niečo, čo skutočne Boh vložil do môjho srdca a ja proste iba prinášam vôľu Božiu? Pretože vôľa Božia trvá na veky, ale žiadosť tela, žiadosť očí a chlúbna pýcha života skončia spolu s týmto svetom. Ide Ježiš, ide, dobrú správu nesie. Ide Ježiš, ide, dobrú správu nesie. Že on ma vykúpil, za môj hriech zaplatil, za môj hriech zaplatil svojou krvou. Že on ma vykúpil, za môj hriech zaplatil, za môj hriech zaplatil svojou krvou. Ide Ježiš, ide, dobrú správu nesie. Ide Ježiš, ide, dobrú správu nesie. Že on ma vykúpil, za môj hriech zaplatil, za môj hriech zaplatil svojou krvou. Že on ma vykúpil, za môj hriech zaplatil, za môj hriech zaplatil svojou krvou. Chci oslavovať svého Pána, chci mu spívať novou píseň. Chci oslavovať svého Pána, chci mu spívať novou píseň. Chci ho chváliť, chci mu spívať novou píseň. Chci ho chváliť,
píseň. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Ide Ježiš, ide. Dobrú správu nesie. Ide Ježiš, ide. Dobrú správu nesie, že on ma vykúpil, vykúpil, za môj hriech zaplatil, zaplatil, za môj hriech zaplatil, zaplatil svojou krvou. Môj hriech zaplatil, zaplatil svojou krvou. Amen. Pane, ty si nám dal, Pane, ústa, aby sme ťa mohli nimi chváliť, aby sme ťa nimi mohli vyvyšovať, Pane Ježišu, aby sme nimi žehnali a prinášali pokoj, Pane Ježišu. Ďakujem, Pane Ježišu, že sme ťa mohli spoznať a môžeme ťa spoznávať, Pane Ježiša. Prosím, Otče, o to, aby sme naozaj boli svetlom a solou, Pane, pre ostatných ľudí, Pane. Aby sme boli naozaj ľudia, ktorí prinášame Tvoj pokoj, Tvoje svetlo, Tvoju radosť, Pane Ježišu, kamkoľvek prichádzame, Pane, aby ľudia okolo nás videli Teba, Pane, videli Teba ako živého Boha, ako živého kráľa kráľov. Haleluja, Ježiš. Haleluja, Pane. Ó, Pane, otevři mŕtvy. Ó, Pane, otevři mŕtvy. Otevři mŕtvy, ó Pane, otevři mŕtvy, ať má ústa zvěstují Tvou chválu. Jsi velký a mocný Bůh, jen Tobě patří naše chvála. Jsi velký a mocný Bůh, jen Tobě patří chvála. Jsi velký a mocný Bůh, jen Tobě patří naše chvála. Jsi velký a mocný Bůh, jen Tobě patří chvála. Ó Pane, otevři mŕtvy, amen. Ó Pane, otevři mŕtvy. Ó Pane, otevři mŕtvy, ať má ústa zvěstují Tvou chválu. Otevři mŕtvy, ó Pane, otevři mŕtvy, ó Pane, otevři mŕtvy, ať má ústa zvěstují Tvou chválu, amen. Jsi velký a mocný Bůh, jen Tobě patří naše chvála. Jsi velký a mocný Bůh, jen Tobě patří chvála. Jsi velký a mocný Bůh, jen Tobě patří naše chvála. Jsi velký a mocný Bůh, jen Tobě patří chvála. Modlím za všetkých ľudí, Pane Ježišu, naozaj na celom svete, Pane Ježišu, aby skutočne spoznali Teba, Pane, aby videli naozaj Tvoju moc, Pane, aby videli, čo si Ty spravil, Pane Ježišu, pre každého jedného z nás, Pane Ježišu.
Pomôž nám v tom, Pane, ja viem, že Ty nám pomáhaš, ale prosím, aby sme naozaj boli tí, ktorí ideme, Pane Ježišu. Ideme a zvestujeme a hlásame, Pane, Tvoje slovo o tom, čo si spravil na kríži, Pane Ježišu. Že si nám vydobil naozaj to víťazstvo, ten nový život s Tebou, Ježiš. Haleluja. Takže ďalšie také zamyslenie je, ako vidíme napísané, že my ľudia sme postavili mnohým duchovným v uvozovkách ľuďom sochy. Ale, je tu ale. Viete, práve to je otázka, že veľakrát v našich očiach majú niektorí ľudia veľmi vysokú hodnotu. A samozrejme je dobre milovať človeka, ale ja nehovorím o tejto láske, ale ja hovorím o tom, že k niektorým ľuďom, na niektorých ľudí sa pozeráme, ako by to bol vzor kresťanského života, ale veľakrát tam visí otáznik, či tú česť, ktorú sme dali tomu človeku, či to je česť a vďaka, ktorá pochádza od nás, od človeka, alebo či k tomu nás povedať, že my na niekoho možno povieme, a tak to je výborný služobník. Ale hovorí to spolu s nami aj Boh, hovorí to spolu s nami aj slovo Božie. Viete, my si musíme uvedomiť, že vlastne cieľom všetkého, čo robíme, je to, aby sme sa stotožnili, aby sme sa zjednotili s vôľou Božou. Viete, nie raz, vždy opakujem to, že ja verím, že všetko to vyučovanie, ktoré máme, o všetkom, každé vyučovanie, ktoré máme biblické, tak nás má posunúť ďalej v tom, aby sme lepšie poznali Boha, Božiu vôľu, a ďalej má biblické vyučovanie slúžiť na to, aby náš charakter bol Božím charakterom. To znamená, že uvedomme si, že vlastne naozaj my sme svetlom na tejto zemi, pretože ľudia sa na nás pozerajú ako na ľudí, ktorí slúžime Božiemu kráľovstvu, ktorí slúžime dokonca priamo Bohu. A podľa toho, čo im vlastne ukážeme my, služobníci, tak ľudia si potom myslia, že takýto názor má aj Boh. Rozumiete? A v tom je možno to nebezpečenstvo. A preto je na jednom mieste napísané, že nemáme chcieť byť všetci učiteľmi slova, pretože ten súd bude trošku ostrejší. Hej? Pretože uvedom si, že my vlastne učíme ľudí, kto je Boh. Viete, ja som mal včera veľmi zaujímavý rozhovor s jedným bratom a všetko bolo úžasné, všetko bolo výborné, ale vo finále sme sa dostali vlastne k tomu, že tento brat neverí tomu, že ľudia, ktorí sú vo väzení, že môžu dôjsť spasenia, že môžu byť napravení. Viete, samozrejme, je to niečo, čo hovorím ja, ty si môžeš myslieť niečo úplne iné, ale ja verím, že centrom našej viery je láska, odpustenie, milosrdenstvo a tak ďalej. A ja verím, že aj keby som nevedel vysvetliť, čo to je pokánie, keby som nevedel vysvetliť, čo to je vzkriesenie, keby som nerozumel, keby som nevedel čítať, je to úplne jedno. To najdôležitejšie je, aby som miloval hriešného človeka. Vieš prečo? Pretože uvedom si jednu vec. Každý človek zhrešil. To znamená, že aj ty, aj ja
sme zhrešili a potrebovali sme záchranu. Potrebovali sme, aby prišiel Ježiš a obmyl naše hriechy. Viete, a teraz si predstavte, že my hovoríme, o Bože, ja ti ďakujem, že si mi zobral všetky hriechy, že si ma očistil, ale ja viem, že tam tí ľudia sú zlí a oni očistení nemôžu byť. Bratia, sestri, ja verím, že práve toto nás učí slovo Božie. Milovať hriešného človeka. Milovať hriešného človeka. A ja vás prosím, aby ste si možno predstavili, že možno spolu s vami bude v nebi práve ten človek, ktorého si neviete predstaviť, že by mohol byť spasený. Rozumiete? Možno to je váš sused, ktorý vám robí neustále zle, ale jedného dňa učiní pokánie a bude spasený spolu s vami a v nebi ho ty uvidíš. A teraz mi povedz, budeš prekvapený? Budeš nahnevaný? Prečo je on spasený, keď ti robil zle? Alebo budeš radosný, že ten človek je zachránený rovnako ako ty? Vieš, ako čo je najdôležitejšie v našom živote, bratia a sestry? Premýšľajme a hľadajme, prosím, pretože ja verím, že my všetci chceme jedného dňa vôjsť tou bránou do večnosti a ja verím, že tá brána je otvorená pre všetkých ľudí. Nie len pre teba a pre mňa, ale ako sme si v nedeľu hovorili, že jeho krv tiekla za hriechy celého sveta. Za hriechy každého jedného človeka. A ja verím, že my nemáme právo, nemáme múdrosť, nedokážeme rozsúdiť, kto si spasenie zaslúži a kto nie. Oče, jedného dňa chceme my všetci vojsť tou bránou do večnosti a budeme spolu tancovať, budeme sa radovať. Haleluja, bude to úžasný deň. Chci vejít do jeho brán s vdečným srdcem plným chvál. Chtěl bych se svou chválou před pána přijít. Vždyť já vím, dnes je ten, který on učinil. Proto chci zpívat, pán mi radost dal. Pán mi radost dal, pán mi radost dal. Proto chci zpívat, pán mi radost dal. Pán mi radost dal, pán mi radost dal. Proto chci zpívat, pán mi radost dal. Chci vejít do jeho brán vděčným srdcem plným chval. Chtěl bych se svou chválou před pána včít. Vždyť já vím, dnes je ten, který on učinil. Proto chci zpívat, pán mi lásku dal. Pán mi lásku dal, pán mi lásku dal. Proto chci zpívat, pán mi lásku dal. Pán mi lásku dal, pán mi lásku dal. Proto chci zpívat, pán mi lásku dal. Chci vejít do jeho brán s vděčným srdcem plným chval. Chtěl bych se svou chválou před pána přijít. Vždyť já vím, dnes je ten den, který on učinil. Proto chci zpívat, pán mi pokoj dal. Pokoj dal! Pán mi pokoj dal, pán mi pokoj dal. Proto chci zpívat, pán mi pokoj dal. Pán mi pokoj dal, pán mi pokoj dal. Proto chci zpívat, pán mi pokoj dal. Chci vejít do jeho brán s vděčným srdcem plným chval. Chtěl bych se svou chválou před pána přijít. Vždyť já vím, dnes je ten den, který on učinil. Proto chci zpívat, pán mi písem dal. Písem dal, pán mi písem dal, pán mi písem dal. Proto chci zpívat, pán mi písem dal. Pán
mi píseň dal, Pán mi píseň dal, proto chci zpívat, Pán mi píseň dal. Pokoj dal! Pán mi pokoj dal, Pán mi pokoj dal, proto chci zpívat, Pán mi pokoj dal. Pán mi pokoj dal, Pán mi pokoj dal, proto chci zpívat, Pán mi pokoj dal. Prichádzame k Tebe vzďakou, Pane Ježišu, a ďakujem, že môžeme naozaj Ti vzdávať úctu a chválu, Pane Ježišu. A naozaj môžeme každý deň. Čo chcem je teba len, všetko čo mám, tebe odovzdám. Slávny Boh, všemocný, majestát ti patrí. Slávny Boh, všemocný, majestát ti patrí. S ďakou dvíham ruky k nebesám, tebe, Pane môj, na veky som tvoj. Všetko, čo viem, amen. Všetko, čo chcem, je teba len, všetko, čo mám, tebe odovzdám. Slávny Boh, všemocný, majestát ti patrí. Všetko, čo chcem, je teba len, všetko, čo chcem, je teba len, srdci mi vládni. Všetko, čo chcem, je teba len, všetko, čo chcem, je teba len, všetko, čo chcem, je teba len, srdci mi vládni. Slávny Boh, všemocný, majestát ti patrí. Slávny Boh, všemocný, majestát ti patrí. Môžeme si nalistovať spolu ďalšie verše. Prvý list Korinským si môžete nájsť.
A 3. kapitolu 11 až 15 budeme čítať. A samozrejme pokračujeme v tom, čo sme hovorili pred chvíľou. Lebo nik nemôže položiť iný základ okrem toho, čo je položený, a tým je Ježiš Kristus. Či na tomto základe stavia niekto zlato, striebro, drahokamy, drevo, seno, slamu, každého dielo vyjde na jav. Ukáže to totiž súdny deň, ktorý to zjaví v ohni, a sám oheň sprobuje dielo každého, aké je. Ak niekomu zostane dielo, čo postavil, dostane odmenu. Ak niekomu dielo zhorí, utrpí škodu. Sám sa síce zachráni, ale len ako cez oheň. Pozrite, základ zostáva ten istý. Základ je Ježišovi Kristovi. Viete, čo bolo centrom života, učenia, všetkého, čo robil Ježiš Kristus? Bolo to to, že Ježiš Kristus si založil školu, kde proste učil svojich učeníkov teológii a tak ďalej? Nie. Pokiaľ ja viem, tak Ježiš Kristus učeníkov posielal hlásať evanjelium, kázať radostnú zvesť, zachraňovať ľudí. Centrom toho, áno, ja súhlasím, máme biblické školy, máme semináre teologické a tak ďalej, ale všetko to slúži, bratia a sestry, k tomu, aby boli spasení, aby boli zachránení ľudia, aby boli pripravení na príchod Ježia Krista, aby očakávali s radosťou tento príchod bez strachu, aby dokázali milovať aj svojich nepriateľov, aby sa dokázali prihovárať aj za ľudí, ktorých nemajú radi, pretože uvedomte si, bratia a sestry, že my nemôžeme povedať, že Božie kráľovstvo je postavené tak isto, ako je postavené kráľovstvo tohto sveta. Viete, na čom stojí tento svet? Viete, vzdelanie je úžasná vec, ale musíte si uvedomiť, že mnohí vzdelaní ľudia nemajú charakter, nemajú vôbec súcit s ľuďmi, nemajú vôbec lásku k človeku. A my sa nemôžeme dostať do toho istého bodu, že budeme učiť našich ľudí teológiu a tá teológia bude nad vzťahy s ľuďmi. Uvedomte si, a opakujem to neprestajne, teológia jedného dňa skončí. Viete, ja si uvedomujem, že my ako kresťania sa veľakrát s ľuďmi dokážeme im kázať hodiny, týždne ich dokážeme vyučovať, ale dokážeme si s nimi sadnúť a rozprávať sa úplne normálne, aj keď o Božích veciach, ale normálne nie na tej teologickej báze, že my chceme niekoho neustále poučať, chceme neustále niekomu vysvetľovať, že kto je Boh. Uvedomte si, že keď budeme v nebi, tak už bude každý vedieť, kto je Boh. Už bude každý poznať Boha a my už nebudeme ľuďom musieť vysvetľovať, kto je Boh. A o čom budú potom naše vzťahy? Rozumieš, že naše vzťahy majú byť trošku hlbšie. Naše vzťahy majú rozprávať o láske k Bohu. O láske k Božiemu kráľovstvu. Viete, my máme učiť ľudí, ako milovať Boha, ako milovať blížneho svojho. Povedzte mi, ktoré sú najdôležitejšie prikázania, ktoré sú. Milovať Boha, milovať blížneho svojho. Viete, toto povedal Ježiš Kristus, že toto sú dve najdôležitejšie veci. A ja verím, že my by sme sa primárne mali zamerať na tieto dva body. To by malo byť centrom nášho učenia, bratia a sestry. Prečo učíme ľudí všetky tie veci? Prečo učíme ľudí, že majú chodiť do cirkvi? No pretože v cirkvi sa stretnú s ľuďmi, s ktorými možno nemajú dobrý vzťah, ale skrze to, že sú v cirkvi, tak tie vzťahy môžu byť napravené, môžu sa zblížiť a môžu sa mať radi. Rozumiete, všetko, čo robíme, tak má smerovať k tomu, aby sme milovali v prvom rade Boha.
a potom blížneho svojho ako seba samého. Poďme opäť chváliť nášho Boha. Slávy jedinečný, nádherný. Kto je ten kráľ tak svätý? Každý sa raz pred ním skloní. Ježiš, Baránok Boží, záchranca náš. Ježiš, si hoden našich chvál na veky. Ježiš, ty sedíš na tróne v nebi, chválený. Chválený si náš kráľ. Kto je ten kráľ slávy, dobrý, plný súcitu? Kto je ten kráľ tak hodný? Každá chvála mu patrí. Ježiš, Baránok Boží, záchranca náš. Ježiš, si hoden našich chvál na veky. Ježiš, ty sedíš na tróne v nebi, chválený, chválený si náš kráľ. Ty si ten kráľ slávy, všemohúci, plný lásky. Ty si náš kráľ, my máme víťazstvo v tvojej krvi. Ježiš, Baránok Boží, záchranca náš. Ježiš, si hoden našich chvál na veky. Ježiš, ty sedíš na tróne v nebi, chválený, chválený si náš kráľ. Sedíš na tróne v nebi, chválený, chválený si náš kráľ.
ťa stále viac. Pomôž nám v tom, Pane, aby sme dokázali milovať všetkých takou láskou, ako miluješ Ty. Ja verím, že Ty si prišiel na to, aby si spasil, zachránil hriešného človeka. A ja verím, že pokiaľ sme rovnakého ducha, ak prebýva v nás Duch Svätý, tak to je rovnako našou túžbou. Záchrana hriešného človeka. Chcem viac ťa ľúbiť. Chcem viac ťa hľadať. Tebe, Pane, aký si úžasný a hlásať naozaj Tvoju radosnú zvesť, Pane Ježišu. Lebo Ty si Pán, ktorý uzdravuješ, Ty si Pán, ktorý vyslobodzuješ, Pane Ježišu. A ja Ti ďakujem, že sa môžeme na Teba spoliehať, môžeme za Tebou ísť so všetkým, čo je, Pane, v našom srdci. Čo nás trápi možno, čo nás sužuje, Pane, že môžeme so všetkým prichádzať Tebe, Ježiš. Aleluja. Amen. A ideme opäť do slova Božieho. Matúšové evanjelium, 7. kapitola. Môžete si spolu so mnou nalistovať. Matúšové evanjelium, 7. kapitola. A budeme čítať od 22. verše. Kde je napísané?
Mnohí mi povedia tamtoho dňa: Pane, Pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene a v Tvojom mene démonov vyháňali a v Tvojom mene mnoho divov nečinili? A vtedy im vyznám: Nikdy som vás neznal, odídite odo mňa, páchatelia nepravosti. Presne, to je to, o čom sme hovorili. Pozrite, v ten deň prídu ľudia a to sú, viete, to sú ľudia, ktorí možno sa niečo zle naučili, pretože oni sa obhajujú a oni veria, že tá ich obhajoba je spravodlivá a oni povedia: ale Bože, veď či sme v Tvojom mene neprorokovali? A v Tvojom mene sme vyháňali aj démonov. A veľké divy sme konali v Tvojom mene. Ako to je možné, že ja nie som tým, kým som si myslel, že som? Rozumiete, že my veľakrát ľudí učíme, potrebujeme vyháňať démonov, potrebujeme prorokovať, dotkni sa toho, prorokuj, hľadaj to a tak ďalej. Ale Boh hovorí, že vtedy im vyznám, nikdy som vás neznal. Rozumiete, všetky tie proroctvá, všetky tie vyháňania démonov a všetky tie mocné veci nespôsobia to, že nás Boh príjme. Vieš, uvedom si jednu vec. Nebo je miesto, kde nemá žiadne miesto hriech. Vieš, ako hriechy, tie telesné hriechy, myslím, tie telesné hriechy tam nebudú, pretože nebudeme mať telo, to vieme. Hej? Ale tie hriechy, ktoré sú akoby umiestnené v našej duši, rozumiete, nenávisť voči niekomu, nenávisť nepominie len tak. Nenávisť je niečo, čo v nás zostáva. Viete, ja sa napríklad veľakrát stretávam s tým, že sú kresťania rasisti. Kresťania, ktorí neznášajú napríklad Rómov. Stretávam sa s tým. Viete, niekto napríklad povie: a rómske osady, to sú strašní ľudia a všetci sú zlí a ja neviem, čo všetko možné. Bratia, sestry, uvedomte si jednu vec. Je toto Duch Kristov? Pretože ak to je Duch Kristov, to znamená, že Kristus spolu s tebou hovorí: a tak tí Rómovia v tých osadách, to sú strašní, zlí ľudia. Viete, ja verím, že môj Boh je, viete, aký? Že on hovorí: Oče, prosím za rómske osady. Prosím, pomôž týmto ľuďom. Pozdvihni ich. Viete, ja verím, že my by sme mali byť ľudia, ktorí hľadáme, ako zachrániť každého, aj toho, kto sa ti nepáči. Ako volať, ako orodovať, ako milovať tých ľudí, ktorí možno nemilujú nás. Viete, Ježiš Kristus, keď bol na Golgotskom kríži a zomieral za teba a za mňa, si myslíš, že on bol nahnevaný na teba a na mňa? Nie, on povedal: nepočítaj im tento hriech, nevedia, čo robia. On ti ten hriech, že si ho ukrižoval, nebude počítať. A my sme toho istého ducha, bratia, sestry. Uvedom si, že ten duch, ktorý prebýval v Kristovi, prebýva aj v tebe. To je ten istý duch. Pretože ten duch vzkriesil Krista a ten duch vzkriesí aj teba. Ak v tebe ten duch nie je, tak nebudeš vzkriesený. Pretože bez toho ducha vzkriesenie nebude, bratu, sestro. A ešte raz opakujem. Uvedom si, tvoja nenávisť a tvoj hnev buď pochádza z neba a potom zostane, hej? Alebo je z tejto zeme ten hnev a nenávisť, ale tie veci, uvedom si, že pominú spolu s týmto svetom. A potom
to, čo je v tebe, nemôže pretrvať, nemôže ísť do večnosti. Nechaj si v srdci iba to, o čom vieš, že Boh má tiež v srdci. To je láska, radosť, pokoj, dobré veci. Láska k blížnemu, láska k Bohu. Tie veci vytrvajú, bratu, sestro. Amen. Haleluja. Slávy jasnejšie znie ukryté poklady. Ja zo svetosti, ktorá mi v srdci horí, moja najväčšia láska si ty, Ježiš. Každý nový deň žiare tvojej slávy jasnejšie znie ukryté poklady. Ja zo svetosti, ktorá mi v srdci horí, moja najväčšia láska si ty. Veď ma blízko trónu svetosti, prúdom ma dnes tou riekou do večnosti. Učiň ma svetým, prečisti znútra, moja najväčšia láska si ty. Veď ma blízko, veď ma blízko trónu svetosti, prúdom ma dnes tou riekou do večnosti. Učiň ma svetým, prečisti znútra, moja najväčšia láska si ty. Amen. Každý nový deň žiari tvojej slávy jasnejšie znie ukryté poklady. Ja zo svetosti, ktorá mi v srdci horí, moja najväčšia láska si ty. Veď ma blízko, veď ma blízko trónu svetosti, prúdom ma dnes tou riekou do večnosti. Učiň ma svetým, prečisti znútra, moja najväčšia láska si ty. Veď ma blízko, veď ma blízko trónu svetosti, prúdom ma dnes tou riekou do večnosti. Učiň ma svetým, prečisti znútra, moja najväčšia láska si ty. Moja najväčšia láska si ty. Očakávame, Pane Ježišu, kedy Ty prídeš, prídeš vo svojej slávy, Pane, pre svoju cirkev, pre svoje deti, Pane. Haleluja, Pane. Povedz, o čom hovorí táto pieseň, lebo nerozumiejú všetci asi. Jo, v tejto piesni budeme spievať, že na Teba očakávame, kedy prídeš z raja k nám
a zoberieš si svoju cirkev a tebe sláva, Pane Ježišu. Amen. Tu te už a raz kanapále ave aha kana andro rajos amen kere tu leha odi amen ge amare asfa kose aha a tu a jiva ve tu te už a raz Kana pale ave aha, kana andro rajos, amen kere tu leha, odi amen ge, amare asva kose aha, a tu adjiva aha. Gloria, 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 Korinským 13.13 nám hovorí a teraz zostáva viera, nádej a láska. To troje, ale najväčšia z nich je láska. Haleluja. Zostáva viera, nádej a láska. To troje, ale najväčšia z nich je láska, bratia, sestry. Áno, možno povieš, ale Albin, uvedom si jednu vec, bratu, sestro. Každý z nás má svoje ale. Viete, ohľadom vyučovania, preberal som už niekoľko vyučovaní, rôzni učitelia a som za to veľmi vďačný Bohu. Ale poviem ti, bratu, sestro, ja si myslím, že na svete neexistujú dvaja ľudia,
ktorí by sa zhodli na vyučovaní, ktorí by sa zhodli vo všetkých otázkach viery. Každý z nás má drobné rozdiely, rôzne názory na učenia. Rozumieš, každý to vysvetľuje iným spôsobom a každý z nás si myslí, že to vie najlepšie. Bratu, sestro, v tomto sa nemôžeme zjednotiť, nemôžeme sa zhodnúť, ale to, v čom sa zhodnúť môžeme sa navzájom milovať. Môžeme sa navzájom podporovať. Môžeme sa jeden za druhého modliť. Môžeme si dávať dary lásky. Môžeme robiť niečo, čo pretrvá na veky. Vieš, uvedom si, že áno, možno máme rozdiel na to, ako bude vyzerať vzkriesenie. Možno máme iné názory na to, ako má vyzerať moc Božia v praxi. Áno, určite, 100% máme iné názory. To je v poriadku. Biblia hovorí, ak tomu veríš, ver tomu, bratu, sestro. Ty tomu ver. Ty tomu ver na 100% a chod dopredu, ale uvedom si, že cieľom toho, čomu všetkému veríš, je milovanie Boha a milovanie bratov a sestier. V mocnom mene Ježiš. A ešte Matúš 12.33 nám hovorí, ale urobte strom dobrým a urobíte i jeho ovocie dobrým. Alebo urobte strom zlým a urobíte i jeho ovocie zlým. Lebo strom sa pozná po ovoci. Otče, my sa modlíme a prosíme ťa, aby sme boli naozaj tými stromami, ktoré donášajú dobré ovocie, Pane, ku ktorému môžu prichádzať ľudia a môžu naozaj nasýtiť svoje životy dobrými vecami. Pomôž nám v tom, Pane, aby sme naozaj boli svetlom všetkým ľuďom naokolo a ja ťa prosím, Otče, aby aj v týchto časoch, ktorým nerozumieme, Pane, nerozumieme, čo sa teraz deje v tomto svete, ale všetko to dávame do Tvojich mocných Božích rúk a my sa spoliehame na Tvoju ochranu, na Tvoju nadprirodzenú ochranu. A my vieme, že človek môže vymýšľať čokoľvek. Človek je veľmi rafinovaný a vymýšľa rôzne veci. Ale vieme, že Ty si nad všetkým, Bože. Ty si nad všetkým. Aj keby človek vymýšľal tú najúžasnejšiu vec, Ty si nad tým, Pane. Pretože Ty jediný si Boh, Ty jediný si stvoriteľ a Ty dávaš všetkému život a dých. A my Ti ďakujeme za to, že môžeme byť súčasťou Božieho kráľovstva, za to, že môžeme očakávať Tvoj deň príchodu s radosťou, nie v strachu, pretože ja verím, Otče, že Ty nás pripravuješ na to, aby sme mohli vo večnosti byť jeden s druhým. Aby sme spoločne mohli chváliť Tvoje sväté, úžasné meno, meno Ježiš. Amen. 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 Nezabudnite ešte počas týždňa, ak potrebujete slovo Božie, povzbudenie, tak je tam Armáda spásy na Slovensku, je tam Jozef Knoflíček, Roman Farkáš, ktorí majú biblické vyučovania, takisto Igor Mamojka má biblické vyučovania a sledujte našu facebookovú stránku, keď tak hodím pod toto video, hodím do odkazu link na tie ostatné vyučovania armádne, ktoré prebiehajú počas týždňa, aby ste mohli nasýtiť svojho ducha dobrými vecami. Buďte požehnaní a majte sa dobre. Majte dobrý, úspešný týždeň a radujte sa z toho, čo máte. Viete, neradujte sa z toho, čo nemáte. Radujte sa z toho, čo máte. Máte život večný, máte rodinu, máte pokoj, máte dobré veci, hlavne máte dobrého Boha. Amen. Amen. Amen.